Dnes ďalší nigerijský recept, kde použijem lúpanú fazulu. Moja rada. Vždy dbaj na dostatočnú tepelnú úpravu fazule, lebo v surovom stave obsahuje toxíny. Olúpanú fazulu varíme po dobu 30 minút s pridaním nasledovných surovín. Štvrťka cibule, 3 strúčiky roztlačeného cesnaku v šupe, 2 bobkové listy a trošku olivového oleja. Pred dovarením pridáme trošku soli. Cibulu, papriku a paradajky nakrájame a rozmixujeme spolu s uvarenou fazulou a trošku vody, kde sme ju varili. Na rozohriatý palmový olej pridáme pasírované paradajky, sušený cesnak, sušený zázvorový prášok, 1 buľón a trošku čili. Umami chuť a bielkoviny nám pridajú namočené hríby. Teplne upravenú zmes s hríbami pridáme k zeleninovej zmesi a máme tak zmes na cestovinu, na naplnenie pita chleba, populárnu jollof rice.